Zdravím vás, priatelia, vítam vás pri ďalšom kryptoprojekte. Tento projekt je free, čiže zadarmo. Volá sa jedenkrát bitcoins.com. Peniaze si tu môžete vyplácať týchto kryptomenách, ktoré tu máte zobrazené. Takže máte tu Bitcoin, Pepe, Tron, Litecoin, Babydoge, Shiba Inu, Floki, USDT, Tether, Doge, Kishu, Solana, Bitcoin Cash a tak ďalej a tak ďalej. Takže keď kliknete na môj registračný link, ktorý je pod videom, tak dáte Sign Up. Tuto si vyplníte e-mail, nejaký username, heslo a znova heslo. Tu dáte potom agre, čiže zaškrtnúť podmienky, dáte nie som robot a dáte Sign Up. Potom sa prihlásite, dáte login a takto to vyzerá. Takže vysvetlím vám, čo tu všetko môžete robiť. To som nechcel, pardon. Takže prvé, toto je dashboard, tu máte svoje satoshi naklikané, tu máte počet referálov, nemám začal žiadnych, keďže som tu len chvíľočku. Tu máte Telegram, aby ste vedeli, môžete sa pripojiť na ich Telegram. Chvíľočku, dáme otvoriť, join group, takže toto je ich Telegram. Je tu takmer 4900 užívateľov, takže si myslím, že majú veľmi, veľmi dobrú komunitu. A v tej Telegram skupine samozrejme treba posielať nejaké, keď máte nejaké problémy alebo nejaké otázky, tak kľudne v tej Telegram skupine im to posielajte. Takže toto je dashboard, referrals, kliknete si na referrals, štatistik. Takže tu je nejaká štatistika. Hovorím, keďže toto mám len chvíľku, tak ešte nemám referálov. Tu máte svoj referál link, tu ho nájdete, kliknete na tieto dva štvorčeky a tým pádom si ho dáte okopírovať. Tuto máte zároveň dole, že z prvého levelu svojich referálov máte 25%, druhý level 4% a potom 3 a tak ďalej, až po 10. level. Sú tu aj nejaké banery, ktoré si môžete umiestniť na svoj daný web, takto vám ich bude zobrazovať. Dobre, ideme ďalej na View Ads. Takže na View Ads máte 3 kolónky Surf Ads, Windows Ads a Article Ads. Keď si klikneme na Surf, sekundičku, len mi to musí načítať. Takže Surf Ads, čo to je? Kliknite vlastne na toto okno a keď ho máte 60 sekúnd otvorené, tak za to dostanete za toto konkrétne 3,07 satoshi. Takže takto na to kliknete, on vám to otvorí v novom okne. Tuto konkrétne neviem, prečo to nejde. Počkajte ešte raz. Aha, áno. No, tuto to otvorilo v novom okne a tuto vidíte, ak vám odrátava tých 60 sekúnd. Vidíte 50, 48, 47. A tých 60 sekúnd proste musíte počkať na tomto webe. Vidíte, že je to reklama na nejakú stránku CoinPay, tu som tiež občas skúšal, ale tá sa im moc nelúbi, lebo strašne málo to dáva. Takže treba počkať, kým uplynú tieto sekundy, tuto presne vám to ukazuje. Takže počkáme si a ukážem vám ako ďalej. Už len 19, takže musíme počkať, musíme byť trpezliví. Keď to skončí, tak sa s ním prekliknete a tu vám vypísalo 3,07 satoshi, že vám pridal. Keď si klikneme na ten dashboard, tak vidíte, mal som tu niečo cez 18 satoshi, už tu mám 21,99. Tým pádom túto stránku normálne takto vypnete a
môžete si tu klikať na ďalšie a ďalšie okna. Tuto musíte mať 20 sekúnd otvorené a dostanete 1,55 satoshi. Takže ideme opäť na View Ads. Teraz si pozrieme nie Surf Ads, ale Windows Ads, čo to je zač. Takže tuto je to iba po 10 sekúnd, tak táto platforma funguje takto, kliknete na okno, necháte to takto načítať, tuto hore vám to načítam, ako vidíte. Necháte to dočítať celé, čiže je to reklama na nejaký projekt samozrejme. A tu vám vypíše, že vám dal 1,16 satoshi. A keď si refreshete, tak to odtiaľ to zmizne. 21,99 a pripočítal nám tie satoshi, takže už máme 23,15. Toto okno buď si to môžete nechať, alebo ho kľudne proste vypnite. Ja si to potom neskôr odklikám, len vám z každého po jedenkrát ukážem. Takže tieto artikle, tu sme si klikli na View Ads a Active Ads. Všetko sú to reklamy, ľudia si to platia, zákazníci si to platia, tu máte počet zobrazený tých reklám. Takže tiež napríklad 60 sekúnd a dostanete 0,7 satoshi. Ideme na také lepšie. Dáme si toto, lebo tam je 1,3 satoshi. Takže tiež si len na to kliknete, otvorí sa vám nejaká stránka a treba ísť celkom dole a pri tomto type vám to odrátáva tuto vľavo dole. Takže počkáte opäť 60 sekúnd. Všimte si, že pri tom View Ads pri každom je to ináč. Takže toto je ten tretí spôsob, dobre? Počkáme 20 sekúnd. 19, 18. Hneď to odkliknem, takže už to bude. No, teraz dáte Climb Reward. Toto vám vyhodí, dáte tu nie som robot a dáte Climb. Vybavené. Pripísal vám 1,13 satoshi a prepne vás späť na toto okno, kde máte aj ostatné artikle. Takže toto je tretí. Artikle Ads. Teraz ideme na Offers. Ešte si to aj tuto podrobne, či to pripísal. 23,15. 24,28. Super. Offers, to sú všelijaké prieskumy, ja osobne ich nerobím, pretože väčšinou sú to zahraničné prieskumy, ktoré v Čechách a na Slovensku málo kedy fungujú, takže nebudem sa s tým proste ani zaoberať. Faučet, tuto máte rôzne faučty, môžete na ne klikať raz za 45 minút. Treba si vybrať 4 kryptomeny, na ktoré chcete klikať. Ja som už odklikol 2, Bitcoin a Pepe. Tu vám ukazuje balance a čo sa týka týchto účtov, na ktoré klikáte, tak z nich vyberáte odtiaľto. Tu máte withdraw alebo swap. Swap je zámena za určitú kryptomenu. Tuto vidíte, že Bitcoin sa nedá vybrať, tak dáte buď transfer alebo dáte swap. Transfer neskúšal som to ešte. Withdraw je normálne, to je jasné, swap je výmena za inú kryptomenu a transfer, vidíte, minimálne 141 satoshi, takže momentálne nemôžem transferovať. Swap, vidíte, výmena za danú kryptomenu. No, ale čo som chcel povedať, takže vždy si musíte vybrať 4 a za tých 45 minút môžete proste kliknúť na iba 4 kryptomeny. Môžu to byť hoci ktoré kryptomeny, nemusia to byť stále tie isté. Takže ja som si vybral Bitcoin a Pepe, teraz si vyberiem napríklad Baby Dogecoin, ten sa mi ľúbi. Takto to vyzerá, vidíte, dáte Climb Now.
Tu vám vyhodí časovač, medzi tým si toto odškrtnete, takže OZO bude toto, OSO bude toto, SOO bude toto. Počkáte na tento časovač, dáte show captcha, dáte nie som robot, idete dole a dáte climb now. Vidíte, pripísalo mi 562 248 baby doge coin. No a štvrtú kryptomenu ja si potom vyberem asi Flokinu alebo Shiba Inu. To ešte neviem. To si ešte rozmyslím. Takže takto to funguje. Dobre, no timer V-účet, to je V-účet bez časového obmedzenia, čiže za každý klik dostanete jedno satoshi, to je málo, takže ja osobne to nevyužívam. Kupón je, keď si nám kliknete, každé ráno treba nám kliknúť, tu máte adresu na Telegram skupinu. Keď si ju otvoríte, tak každé ráno tuto vám pribudne kupón. A za to vždy dostanete nejaký darček. Tu máte napísané, že len pre prvých 8 000 užívateľov. Ja si to dám späť. Ten kupón som si okopíroval, vložím ho a uvidím, čo za to dostanem. Takže takto sem vložíte, odtiaľ to skopírujete, dáte normálne, nie som robot, idete sem dole, dáte redeem a 3 satoshi som za ňo dostal. Tu je aj presne napísané, čo za ten kupón vždy dostanete. Takže vidíte, za to dostanete zdarma 3 satoshi. Niekedy tie kupóny sú úbohé, ale niekedy sú fakt dobré. Dobre, advertise ideme, takže tu si vytvárate reklamu, create new ads. Čiže môžete si tu dať svoj projekt, ktorý chcete propagovať ako reklamu. To vám ukazovať nebudem, tam je to veľmi jednoduché. Tu si spravíte na dashboarde, si spravíte depozit v Satoshi. A tu, keď dáte create new ads, tak proste tu si len vyberete Sur Ads, Windows Ads a budete pokračovať proste tie kroky, čo vám on vypíše a podľa toho si proste zaplatíte reklamu. Je to ináč akože dobrá vec. Dobre, shortlink. Sú to linky, na ktoré klikáte, 20 krát môžete kliknúť na tento link a za každý jeden krát dostanete 3,67 satoshi. Treba postupovať tak, jak vám to tam vypisuje. Nebudem to ukazovať, tento shortlink konkrétne, lebo je to zdĺhavé. Ale keďže tu máme už len profil, história, logo, dobre, tak jeden vám ukážem, ako to funguje, aby ste vedeli. Takže momentálne máme 24,28 satoshi a 27, lebo už som odklikol jeden link. Takže takto to funguje. Tieto shortlinky, vlastne keď nám kliknete, tak túto za každým musíte počkať, kým odráta 15 sekúnd. Keď odráta 15 sekúnd, tak proste idete sem dole. Tu máte, že step 0/6, to znamená, že 6 krát to musíte odkliknúť. A zase vám to odráta 15 sekúnd. Keď náhodou nastane prípad, že vám tu nepôjde tento časovač, tak treba počkať, ja neviem, 5 sekúnd a len dáte refreshnúť tento web, aby vám nabehol ten časovač. Proste musí to nabehnúť. Takže počkáme. Spravím to celé, aby ste nepovedali, aby ste to celé videli. Takže opäť zase step 3. Opäť 15 sekundový časovač. Samozrejme na tejto stránke musíte zostať, aby vám to odrátavalo. Takže počkáme. Opäť ďalší step. Čakám, že sa mi tu náhodou nezobrazí ten časovač, aby som vám to ukázal. Lebo sa mi to už párkrát stalo. Toto, keď vám napríklad vyhodí,
tak kliknete na Verify Human samozrejme. Z týchto obrázkov musíte vydedukovať, ktorý tam nepatrí. Toto a toto je rovnaké, toto a toto je rovnaké. Takže dedukujem, že tieto dva obrázky sú mimo. Tento je zobrazený dobre a tento je hore nohami. Tak možno tento tam nepatrí. Vidíte, verifikáciu complete. Takže som si dobre typol. Idete dole, dáte normálne ďalší step. Tie obrázky musíte vydedukovať. Aj keď vám to vyhodí, že zle ste uhadli, nevadí, on vám to dá ďalšiu možnosť. Ale tuším, je to len maximálne 5 krát, takže potom vám to dovolí až za ďalších 60 sekúnd. Ale na 99% ja sa vždy trafím na tie obrázky. Nie je to nič ťažké. No a toto je presne tá situácia, ktorú som vám spomínal. Nehodil sem časovač, ale proste vám tu toto vypisuje. Že za 15 sekúnd bude odblokovaný captcha kód. Keď by ste aj narátali do 15 sekúnd, tak proste vám ho sem nehodí. Už to mám odskúšané. Normálne dáte refreshnúť a vidíte. To ma nabieha znova časovač tak, ako má. Takže počkáme. Časovač ubehol, ideme dole. Takže posledný krok. Tuto vidíte 3,67 satoshi pripísal. Toto staré okno môžete nechať vypnúť a hodí vám sem. Ešte to skontrolujeme. Pripísalo, takže pohode. To je posledné, čo treba robiť. Ešte vám ukážem, na dashboarde vám ukážem výber. Takže tu dáte normálne withdraw. Tu si navolíte, v akej kryptomene to chcete vyplatiť. Poviem príklad. Keďže mám 30 satoshi, nechám si to vyplatiť napríklad Pepe coine. Tu si vyberete peňaženku, buď C-Wallet alebo Binance. Ja osobne radšej C-Wallet, lebo predsa len to Binance je to burza a neodporúča sa mať svoje coiny na burze, ale najlepšie na peňaženke. Takže prihlásim sa na C-Wallet. Pod videom tiež vám nechám samozrejme registračný link na C-Wallet. Dám si sign in. Dobre, dám si takto C-Wallet. Pepe coin, takže už tu nejaké Pepe coiny mám. Takže mám tu 62 293 Pepe coinov. Takže keď si kliknete na C-Wallet, treba tu napísať mail, na ktorý tú walletku máte registrovanú. V prípade Binance takisto mail, na ktorý ste v Binance registrovaní. Takže tuto máte napísané 30 satoshi je 9165 Pepe coinov. Poplatok nie je žiadny a minimum na výplatu je 1000 satoshi. Takže tým pádom, že ja mám 30, tak to nespĺňam, takže nemôžem vybrať. Ale keď budem mať 1000, ale môj sponzor vyberal v pohode, takže netreba sa báť. Keď budem mať 1000 satoshi, to je 305 500 Pepe coinov. Takže dáte withdraw a vybavené a do C-Walletky vám to príde okamžite. Môj sponzor vyberal, takže má to odskúšané, že výbery prebiehajú úplne bez problémov. Takže idem makať, budem rád, keď dáte like na moje video, keď kliknete na odber môjho kanála a nezabúdajte, tento projekt je zdarma, prajem vám krásne zárobky, majte sa.